No poď. Wow. Poď ešte raz. Rukami. Ešte rukami. No poď. Počkaj, som na to zavolala. Počkaj, skoči a rovno plávať, dáte? Wow. A hopaj? Jak hopaš tam? No na bás, dovnútra. Si chcel ukázať, ne? No, chceš vidieť? Ja som na rovnom. No ukáž. Má nie telefon. Jo, lebo to ja si myslím. No, lebo chodím na laser, aby mi ostali jazdy. Počkaj, chceš to vidieť? Pozerajte, ojrana. Shake, shake. Shake your body. Okej, chceš sa prajsť, aký máš? Hej, viac. Už budú 3. No, Čo máš prajsť? oni o 12. išli tu a sú 3. To čo máš sa prajsť? No, To čo máš sa prajsť? ja. Dokážeš točiť pod vodou, tak to budeš Čak ty neviem točiť ani na... Že čo? Že ty neviem točiť ani na... To povie Lili, tiež nevie nad vodou plávať. Alebo vody, hej. Ja teraz viem, jak plávať na vodu. No, ukáž. Ty hetla. O, skoro! Za chvíľku i tak budeš znať. A potom ukážeš Amelie, okej? Jak budeš plávať, jak kedy tam pôjdeme, dobre? Ty už tiež nepotrebuješ ani to. Koleso. Za chvíľku už budeme. Jedno je kľudnem, že keď náhodou spadne Tam... do vody, to viem, že vypláve, lebo sa vie... Neboj ponoriť ani. No. No, babo, ukáž ešte raz. Čo? No, jak... Nice. Na zdravíčko. A ty si okay? Či už si unavená? Trošku iba? Si. Nemáš adresu prajsť? Som si zobrala. To len aby sme ho potom nehľadali ten čas. Ale ja viem, lebo ja moc, keď ja pôjdem pod vodom, ja viem dať to žlté a potom uchyť. Okej, môžem dať vysávať, tam strašne ďaleko, tam kde je stena, prosím o jare, nemrzí. Ty za chvíľku aj toto je. Ešte, až teraz. Mama, pozeraj na mňa, ja môžem si sadnúť pod vodou. Tada! A čo si ešte robila? Si sa ponarala? Aha. Wow. No poď ešte raz ukázať. Mama, pozeraj podľa ja môžem vydržiť. No? Ja som podala pod vodom. Ty si sedela aj. Ja som sedela, podala. Áno? Aha, to vidíš? Áno. No poď. Wow.
No okej. Počkaj, ty nemôžeš ísť, lebo ja musím triť nové ešte. Ja len sa pozerám na teba. Wow. Ja som naozaj sadla. No a za chvíľu sa naučíme, však ja viem, ja vidím. High five. Super, daj five. Nice. Za chvíľu sa naučíme plávať. A však aj ty poď pod vodu. Choď. Oh, nice. Je na oči otvorené normálne. Fajne. Dobre, ešte raz. 3. Áno. Ale ešte raz. 1. Áno. Super, Lily. Ešte zakývaj. Pozdrav aj bábky, aj detkov.